Zaujímavosťou je titulná pieseň, na ktorej texte sa podielali samotní účastníci a hudbu im pomohla vytvoriť umelá inteligencia. A túto rozprávku si o pár minút aj pozrieme. Ináč nebojte sa, má iba 6 minút, nič hrozné. Nechýbali ani ranné a večerné tréningy capoeiry s Tomášom Latinom Vutanom, ktoré podporili zdravý pohyb, radosť a tímového ducha. Pobyt mimo domova bol pre klientov ZPMP nielen zábavou, ale aj skúškou samostatnosti a zodpovednosti. Naším cieľom bolo vniesť do každodenných dní nové zážitky, priateľstva a radosť zo spoločne stráveného času. 8. ročník Týždňa kultúry na ceste s nami, tento projekt je našou srdcovou záležitosťou. Opäť sme spojili tvorivosť klientov, odborných lektorov a verejnosť Komárna do jedného celku plného umenia, tvorby a radosti. Počas tohto týždňa sme vystriedali rôzne umelecké aktivity. V pondelok sme sa venovali hrnčiarstvu. Ináč to vám musím povedať, že tuto dole, čo sú vystavené tieto krásne keramické dielka, keď pôjdete domov kľudne, nechoďte rovno východom, ale vchodom a popozerajte si to. Naozaj je to tvorba týchto našich mladých priateľov. V útorok sme mali výtvarné dielne s Martou Králikovou a Gabikou Maďaričovou. Takisto tie obrazy, ktoré tu máme vystavené, sú dole pod javiskom s tým, že sú to podklady na budúcoročný kalendár. Tak dúfam, že bude taký krásny ako tie obrazy. V stredu sme si natočili nejaké zábery do nášho magazínu Na ceste s nami, ale ten bude vznikať ešte aj dnes. Budeme točiť poslednú scénu, ku ktorej vás budeme veľmi potrebovať. Tak nám na záver rýchlo neutekajte a natočíme jednu krátku scénku. V štvrtok sme doťukávali tanec, ktorý o chvíľočku budete vidieť. Veľmi nám pritom pomáhali študentky Šejeho univerzity pod vedením Andrejky Holtekovej na pieseň Nenahraditeľná od skupiny For You. Tento tanec trénovali už od septembra. Záverom nášho projektu je výstava týchto diel, ktoré vznikli počas týchto podujatí a kultúrny program. Veríme, že vás to poteší a inšpiruje, lebo každý z nás v sebe nosí talent, len mu treba dať priestor. Počas dnešného večera ešte teda budeme točiť nejaké vstupy, preto sa nebojte prejaviť radosť, úsmev. Veríme, že vďaka vám bude výsledok ešte krajší. A ja by som už nechcela toľko rozprávať, chcem, aby iní rozprávali, tak dovolte, aby som odovzdala slovo riaditeľovi Domu Matice slovenskej Jožkovi Černákovi ako domácemu pánovi. Ďakujem, Jani. Ja, keďže som videl skúšku programu, tak ja nebudem naozaj dlho zdržiavať. Ja skúsim len poďakovať vám všetkým za to, že už v 8. ročník ste si vybrali naše priestory, aby ste ukázali, čo dokážete s týmito ľuďmi. Zároveň by som chcel pogratulovať novému pánovi riaditeľovi regionálneho osvetového strediska, ale negratulujem vám k vašej práci, pretože to je len veľa roboty, ale gratulujem vám k ľuďom, ktorých tam máte, pretože sú naozaj mimoriadne šikovní. A za vás všetkých by som chcel poďakovať jak práve tým ľuďom na čele s Jankou, ktorí robia už 8. ročník túto akciu a samozrejme aj Združeniu na pomoc mentálne postihnutých ľudí. A chcem vám poďakovať za to, že učíte ľudí, že veľkosť človeka sa neurčuje podľa hodnoty toho, čo má na sebe, alebo podľa úspechov, ale podľa toho, ako dokáže milovať tých najzraniteľnejších. A v tom si myslím, že nemáte konkurenciu. Ďakujem veľmi pekne. Teraz poprosím pána Labodu, riaditeľa regionálneho osvetového strediska, o pár slov. Ďakujem pekne za slovo. Chcel by som sa vám poďakovať, že ste prišli na naše podujatie v mene regionálneho osvetového strediska v Komárne. Chcel by som poďakovať pánovi Černekovi, že nám zabezpečil všetky materiálne a sociálne prostriedky na to, aby sme spravili tento deň. Chcel by som poďakovať aj osudovi, že spravil a zariadil to, že môžem pracovať v takom skvelom tíme, ako pracujem. Veľký potlesk teraz chcem, aby ste dali pani Janke Madžicovej, lebo ona to vysnila.
Ďakujem pani Ivety Šilkijovej, riaditeľke, za skvelú spoluprácu. Veľký potlesek. Ďakujem. A ďakujem ináč, moje motto je, že nie sme všetci rovnakí, ale sme rovnocenní. Takže to je najdôležitejšia vec pre mňa. Takže ďakujem pekne, že ste ešte raz ďakujem vám pekne, že ste prišli a teraz poviem niečo aj po maďarsky, dobre? Ďakujem vám pekne. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek, nagyon szépen köszönöm, hogy megjelenhettünk itt, hogy a kultúra nyitott maradhat, a kultúra sokszínű maradhat, mert mindannyian tudjuk, hogy nem vagyunk egyformák, csak egyenlőek, és a kultúra az a dolog, a kultúra az a tér, ahol a legjobban tud ez kamatosodni, tehát igen, így tud kamatosulni. Úgyhogy mindenkinek nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szép estét kívánok és jó szórakozást. Köszönöm szépen! Príjemný večer prajem všetkým a veľmi pekne ďakujem za krásne slová v mene združenia, naozaj sa to dobre počúva. Som veľmi rada, že po ročnej pauze sa tu opäť stretávame v priestoroch Matice Slovenskej a môžeme spolu osláviť pokračovanie projektu Týždeň kultúry na ceste s nami. Bol to naozaj radostný, obohacujúci a kreatívne naplnený čas v spoločnosti úžasných ľudí. Veľmi si to vážime. Obzvlášť ma teší, že široká verejnosť, umelci, a zdravotne znevýhodnení ľudia sa stávajú jednou komunitou. Komunitou, kde má naozaj každý človek priestor prejaviť sa a zanechať stopu. Toto je, myslím si, že najväčší dar tohto projektu. Veľmi si vážim, že už celé roky nás podporujú a že sa organizuje tento projekt a že na nás nezanevreli a že proste nás vždy majú v takom merku a že už s nami rátajú. Ďakujeme organizátorom, odborníkom, umelcom, partnerom a dobrovoľníkom za ich vytrvalosť, trpezlivosť a za vieru v to, že kultúra má byť naozaj dostupná pre každého. A úplne najväčšie poďakovanie asi patrí našim talentovaným tvorcom, tanečníkom, za chvíľku ich uvidíte, lebo práve oni sú tí, ktorí nás inšpirujú a ktorí nám ukazujú, že umenie naozaj nepozná bariéry a že umenie je schopné spájať ľudí. Takže verím, že tento ročník sa poniesie tiež v takej atmosfére ľudskosti, otvorených srdc a nekonečnej tvorivosti. Ďakujeme aj vám, že ste tu a že vlastne spolu s vami tvoríme ten svet, kde má každý miesto. A prajeme príjemný kultúrny zážitok všetkým. Ešte taká maličkosť Janke Mačicovej za spoluprácu a aj za priateľstvo. A veľmi gratulujem aj pánovi riaditeľovi, naozaj má skvelý kolektív a myslím si, že on sám priniesol nový vietor, novú dynamiku a verím, že tá spoločná cesta našich inštitúcií bude naozaj nekonečná. Ďakujeme. Ešte prepáčte, ja musím takú povinnú jazdu aj spätne. Na záver veľké ďakujem Ministerstvu kultúry Slovenskej republiky za finančnú podporu oboch projektov, Nitrianskému samosprávnemu kraju, nášmu zriaďovateľovi, Domu Matice Slovenskej za ústretovú spoluprácu, jeho univerzite a jeho študentkám pri nácviku spoločnej choreografie, Združeniu na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím v Komárne pani riaditeľke Ivetke Školkijovej a celej jej tímu, Gymnáziu Ľudovieta Jaroslava Šuleka za technickú výpomoc, rodičom, priateľom a podporovateľom, ktorí pri nás
nás stoja. Kolegom z Rosky, ktorí boli počas celého projektu nápomocní a samozrejme všetkým našim lektorom, Stanko Králik, Pali Sedliak, Andrejka Hodeková, Slavka Prebendarčíková, Gabika Maďaričová, Martuška Králiková, Tomáš Latino, dobre. Máme to za sebou, môže sa pomaličky zhasnúť a chlapci môžete nám pustiť na úvod našu krásnu rozprávku Veselé kúpele. Town, what up, town? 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 Town, what up? Pomaly padá dážď, čas uniká. Snažím sa zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Milióny ciest, pojta uniká. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe máš unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Máme vaše, čo zrie. Aj tak sa stále snažíme otvoriť niekoľko dvier, nahliadnuť do našich tajných skrytých tém. Aj keď strácame významne, strácame flow, je to dôkladný príklad, prehliadka slov, túžby sú zrkadlom, odrazia dom. Pomaly padá dážď, čas uniká. Snažím sa zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Milióny ciest, pointa unikát. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Máme vaše, čo zrie. Aj tak sa stále snažíme otvoriť niekoľko dvier, nahľadnúť do našich tajných skrytých tém. Aj keď strácame významne, strácame flow, je to dôkladný príklad, prehliadka snov, túžby sú zrkadlom, odrazia dom. Pomaly padá dážď, čas uniká. Snažím sa zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Milióny ciest, pojta unikát. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe máš unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá nahradiť. Stále mám to, čo srdce hľadá, úsmev dáva. Nečakám, kým príde niečo náhodne, lebo v sebe máš túžbu, čo ťa predposunie. Každý z nás je unikát. Pomaly padá dážď, čas uniká. Snažím sa zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Milióny ciest, pointa unikát. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá nahradiť. Ďakujem veľmi pekne. Nasledujúce číslo má krásny názov. Je to pieseň, ktorá vznikla v spolupráci so Simou Martousovou a možno práve vďaka tejto piesni nás niektorí z vás poznajú, pretože prichádza pieseň Nenahraditeľná. Na začiatku zaznel krásny príhovor, ktorý by som rada doplnila pár slovami. Ako už vidíte, tu sa chystá spoločné číslo a my sme veľmi radi, že môžeme byť súčasťou dnešného večera a programu. A ja by som túto pieseň rada venovala všetkým vám, s ktorými tu dnes môžeme byť. Takže
vám patrí nenahraditeľná pre tento výnimočný večer a užite si naše spoločné číslo len pre vás. Odleď mi z kvetov korunu snov, objíma, nech viem, že som ti dal hodnou toho, nech ma vyslyšíš. Nechaj sa uprosiť, veď ma máš rád, nenechaj klopať ma zas ďalší krát, viem len, že vyzeráš, že teraz spíš. Uprostred búrok a tmy, nevedieť, že stále si, obleč ma do nového kroja, veď som žena hodná moja. Uprostred predstáva snov, dávaj len vedieť, že som nenahraditeľná. Buď mojim svetlom, keď kráčam tmou, objíma, neviem, že som ti tou hodnou toho, ty ma nenecháš. Zabojuj o mňa, keď sa strácam, pri tvojom boku neviem báť sa, miluj ma dokopy a poď sa zvlášť. Poďte s nami. Uprostred búrok a tmy, daj vedieť, že stále si, obleč ma do nového kroja, veď som žena hodná boja. Uprostred predstáva snov, dávaj len vedieť, že som nenahraditeľná. Uprostred búrok a tmy, daj vedieť, že stále si, obleč ma do nového kroja, veď som žena hodná boja. Uprostred predstáva snov, dávaj len vedieť, že som nenahraditeľná. Uprostred búrok a tmy, daj vedieť, že stále si, obleč ma do nového kroja, veď som žena hodná moja. Uprostred predstáva snov, dávaj len vedieť, že som nenahraditeľná. Veľmi pekne ďakujeme, nagyon szépen köszönjük. Nagyon-nagyon hálásak vagyunk, hogy ez az együttműködés sikerült és megvalósult. Nagyon szépen köszönjük, csodálatosak voltatok. Ez az együttműködés már egy éve Janka fejében megvalósult, és most ezen a mai napon tényleg meg is valósult, nem csak megálmodta, hanem meg is valósította. És nagyon szépen köszönjük, hogy a For You Ének Együttesre esett a választás, és közösen ünnepelhetünk ezen a szép napon. Nagyon szépen köszönjük még egyszer ezt az
ezt a közös táncot, és táncosainknak még egy hatalmas tapsot. A következő dal pedig a cappella hangszerek nélkül, ahogy az összes többi és az eddigiek. Señorita. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need you. And every touch is